Je to pravda? Podľa toho, čo si počula. Áno, vyzerá to konečne na prielom. Ale upozorňujem ťa, tá scéna je veľmi naturalistická. Samozrejme, ešte to musí potvrdiť Lepák. Odkiaľ sa o tom dozvedeli? Neviem, niekto to musel pustiť na web. A ako to vidíš ty? Naozaj to nie je Mária, veď to gesto je také jednoznačné. Je to prekryté všetko inak. Ale nechcem predbiehať, veď uvidíš sama. Prepáč. Máme už výsledky. Ďaká. No niečo mi hovorí, že toto by mohlo byť ono. Chápeš, že ak sa to potvrdí, tak to veľa vecí zmení? To sa dostane až k ministrovi. Potrebujem cigaretu. Handra plná krvi. Prieskum to jasne ukázal. Tri vrstvy. Dobre zamaskované. To znamená, že ten vrchnák bol doplnený. Potom to bola hračka. Miska bola plná krvi. A tú handru už mýkala. Veľmi šikovné. Ale aj tá postava bola iný typ. Taká plnšia. Ty si mala podozrenie? Ja som bol jednoznačne za Furiniho. Podľa tej italianskej analogie. A aj rozloženie tomu zodpovedalo. Ale teraz? Teraz to zdá sa máme. Áno, reštaurátorská analýza to potvrdila. Je to svätá Praxedis, nie Mária Magdaléna. Atribúty sú jednoznačné. Handra, z ktorej žmýka krv mučeníkov. To mení pohľad na autorstvo. Je to Simone Pignoni. Na záver možno skonštatovať, že výskum a reštaurátorská realizácia vrátila dielo pôvodnému zámeru autora zo 17. storočia. Tisíc obrazov, 100 tisíc možných príbehov. Národný projekt Digitálna galéria.